S príchodom jary sa všetkým kutilom a záhradkárom otvárajú práce okolo domu. Hlavne starším, tým, ktorí boli celý život zvyknutí robiť v záhradke, to nedá ani vtedy, ak sa presťahujú do bytovky. Dobrým príkladom je aj niekoľko dôchodkýň z nového paneláku na sídlisku v Žarnovici, ktoré si vysadili svoj pomocne kvietky. Sen sme sa nastavovali však december 2019. No a už od jary sme začali kopať potrošky, aby sme si to vedeli zobrala dosadiť. Zobrala som motiku a s motikou som. Lebo aj je túto to... stranu, aj hintu a potom sme sadili. Každá volačo doniesla zo záhrady a bolo. Volačo sa kúpilo, volačo sme nakúpili, volačo sme dostali a tak nepodobne. Nie každý ale relaxuje s motičkou v ruke. Pán Šalka si napríklad nevie predstaviť deň bez prechádzky alebo behu. Takto to už robí vyše 50 rokov. Pravidelne každý deň za každého počasia a sem tam si takých 300 metrov pobehnem, aby som si ešte dokázal, ešte, že zvládneme nejaký beh. A koľko chodíte tú chôdzu? Aké trasy dlhé? To okolo Lukavice, tak je to medzi 5 a 7 kilometrami zároveň. Záleží na tom, akú trasu si zvolím. Či si zvolím trasu kratšiu alebo dlhšiu. Dokonca ho neodradila ani korona a teraz sa ešte rozhodol po prvý raz, že si zabehne súťažne aj s inými. Pripojil sa k 30. bežcom na jarnom behu Žarnovickými mostmi. Je to vlastne také nadviazanie na súťaž Silvestrovský beh Žarnovickými mostmi, ktorú sme mali už viacero rokov po sebe, no lenže pandémia nám to trošku zabrzdila, takže sme sa snažili, keďže cez zimu sa nedalo, vymysliť niečo iné a preto sme vlastne spravili tento jarný beh. Podmienky a pravidlá tohto jarného behu zostali rovnaké. Stačilo odbehnúť alebo odkráčať jednokilometrovú trasu po uliciach Žarnovice, cez tri mosty, po jednom dokonca dvakrát. Aj keď nešlo tak celkom o víťaza, v cieli boli predsa len vyhlásení tí najlepší, ale aj najpočetnejší, z najďalej, najmladší, ale aj najstarší účastník. Prvých 150 metrov výborne, to som bežal ako pred 50 rokmi. A posledné metre sa mi bežalo ozaj tak, ako na čo mám, proste iba na chôdzu. Ale nezastavil som sa, išiel som stále, stále som bežal. Neprestal som bežať. A ty si najmladší účastník dnešného behu. Pomáhal si ty maminke alebo maminka tebe? Ja. A som bol rýchlejší. Rýchlejší ako maminka? A ste aj Kubo ako. Aj ako Kubo. A vládali ste bežať celú trasu? Mhm, áno. Aj ty? Bežalo sa mi dobre, len no, najhoršie bolo to, že keď som akože štartoval, tak ma začalo neviem prečo píchať, ale nakoniec to prešlo. Behávaš často? No, podľa času, ale chodím si niekedy zabehnúť okrutu a tak. Už či trávite čas takto aktívne alebo pasívne, je vždy dôležité si nájsť niečo, čo vás naplňa a kráti vám voľné chvíle. A pridanou hodnotou tomu celému môže byť aj to, že to, čo robíte, neteší len vás, ale poteší aj iných.